18:43 počúvate športovú vlnu Rádia Šport. Opäť sa vraciame do sveta motorizmu, pretože Košice boli včera dejiskom vôbec prvého halového supercrossu na Slovensku. Viac nám prezradí Zago. Košická Steel Arena sa včera večer nesmierne zabávala. Historický prvý halový supercross na území Slovenska priniesol množstvo adrenalínu a neľútostné, niekedy aj agresívne súboje na trati, kde šli motokrosári niekedy doslova koleso na koleso. Zo všetkých 16 zúčastnených najlepšie obstal francúzsky favorit podujatia Charles Lafrancois. Bol to skvelý večer. Som rád, že sa mi darilo podľa predstav. Trať mi naozaj sedela. Steel Arena bola fantastická. Poriadne som si to na Slovensku užil. Zdá sa, že Supercross sa do metropoly východu môže pokojne vrátiť aj na budúci rok a takisto po tie ďalšie. Ľudia v Košiciach sú hladní aj práve po takýchto pre niekoho menšinových športoch. PR manažérka podujatia Radka Mazáková. Včerajšok v Steel Arene dopadol naozaj výborne pred 7 000 ľuďmi. To bola úžasná show a hlavne si myslím, že aj jazdci, ktorí odchádzali, povedali, že to, čo sa dialo na Slovensku, to ako sa všetci Slováci postavili napríklad pri záverečnej hymne víťaza, ktorá patrila Francúzovi, Charlesovi Lafrancoisovi, tak odchádzali s jedným úžasným zážitkom, tak ako my všetci zo Steel Areny. Rádio Šport.